je uvidíme, či sa Tímejka bude bať alebo nie. Som zvedavý. Tími, ukáže to. Čo to je, Tími? Bojí sa pavúka, či nie? Nie. A ty, my sme si mysleli, že sa bude bať, že? Áno. Daj to na stôl, možno, že keď bude na stole, že sa toho bude bať. A tak je to, daj. Áno, ma už ti bol. Sa to zapíra? To sa nezapína, to nie je na baterky. Tak to sa to zapína. To sa nezapína aj mi. Iba je to daj. Daj to na zem, nech to chodí. Akože. Ďakujem. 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 Ďakujem.